Keby mi niekto dal za akciu 40 €, to je prepočte nové akcie nejakých, ja neviem, 150-200 miliónov, tak by som to predal. Ty by si nám vedel prezradiť, že akému majetku disponuje Tatra Mountain Resorts? Že odhadnúť, že cca koľko, keď si zráta všetky, ako, že v akých hodnotách sa rozprávame, povedal by si To nám? musím vedieť úplne presne, lebo tá firma je obchodovaná na burze, čiže keď je na burze obchodovaná a každý si môže kúpiť akcie, tak musíš veľmi transparentne všetky veci o sebe ako hovoriť. Takže základné čísla sú obrat, po anglicky revenue, je 220 miliónov za minulý rok. Okay. Hrubý zisk, po anglicky EBITDA, 55 miliónov eur. Majetok tej firmy celý ako enterprise value, vrátane dlhu je okolo 650 až 700 miliónov eur. Teraz moja otázka je, že koľko vlastne ľudí vlastní túto firmu? Dokopy asi 10-12 tisíc. Kto má najväčšiu časť tej firmy? Si to ty? Ja som najväčší akcionár. Ja mám takmer 30%. A čo to znamená, keď máš 30%? Že na konci roka sa stane čo? Keď je zisk, tak si 30% zo zisku nechávaš ty? Áno. Bol asi za posledný rok konsolidovám, neviem, aby som netresol zase nejakých 9 miliónov asi. A za akú cenu by si bol ochotný predať svoj podiel? Keby mi niekto dal za akciu 40 €, to je prepočte nové akcie nejakých, ja neviem, 150-200 miliónov, tak by som to predal.